Išelské tortičky alebo orieškové kolieska. To sú vianočné koláčiky, ktoré všetci milujeme od detstva. Ja som ich dnes pripravila aj s marhulovým džemom a s kvapkou rumu. Vyskúšajte. Ďalšie moje skvelé čokoládové recepty hľadajte v mojej knižnej novinke Moja čokoládová kuchárka. Na išelské tortičky potrebujeme 400 g hladkej múky, 150 g masla, 150 g práškového cukru, 1 vanilkový cukor, 2 žltky, 2 lyžice rumu, štipku soli. Na plnku 100 g mletých vlašských orechov, 3 lyžice marhulového džemu, na polevu 200 g horkej čokolády, 1,5 lyžice kokosového tuku, na ozdobenie 100 g celých vlašských orechov. Na výborné maslové cesto, ktoré tvorí základ išelských tortičiek, si do misky vložíme zmäknuté maslo, pridáme práškový cukor, aj vanilkový cukor. Všetko spolu vyšľaháme, najskôr na nižších otáčkach a potom na vyšších. Keď už sa maslo s cukrom pekne spojilo, zistíme to tak, že necítime pod prstami cukor, budeme pridávať po jednom žltky a stále šľahať. Nakoniec po častiach zašľaháme aj rum. Do múky primiešam štipku soli a po častiach ju teraz zapracujem do maslovej peny. Pridám druhú tretinu múky, opäť zapracujem a nakoniec prisypem poslednú múku. Môžeme si pomôcť aj rukou. Hotové cesto je takéto krásne a hladké. Aby sa s cestom dobre pracovalo a dobre sa z neho vykrajovalo, potrebujeme ho teraz schladiť. Aby sa vychladilo rýchlejšie, vytvorím z neho takúto placku. Zabalím ho do potravinárskej fólie a odložím na hodinku do chladničky. Pokojne si môžete toto cesto pripraviť aj deň vopred. Cesto som si už vybrala z chladničky, pracovnú dosku pomúčime trochou múky. Cesto vyberieme, prekrojíme na polovicu, spracujeme najskôr trošku ručne, ale krásne drží. Cesto rozvaľkáme. Cesto som rozvaľkala na hrúbku asi 3 až 4 mm. Teraz budem z cesta vykrajovať kolieska. A rovno ich uložím na plech na pečenie. Takto spracujeme všetko cesto. Z cesta som vykrojila 40 kúskov takýchto koláčikov. Pečieme ich v rúre vyhriatej na 180 stupňov Celzia, keď máme nastavený horný a spodný ohrev, asi 8 až 10 minút do zlatista. Plnka je veľmi jednoduchá, zmiešame si jemne zomleté vlašské orechy s výborným domácim marhulovým džemom. Najprv si ho môžeme takto ešte premiešať. A obe tieto skvelé suroviny spojíme. Hotová plnka je takáto vláčna, vyzerá ako nátierka, takže sa nám na naše išelské tortičky bude výborne aplikovať.
Na polevu si vo vodnom kúpeli roztopíme horkú čokoládu. Ja používam 60%. Do roztopenej čokolády pridáme asi 1,5 polievkovej lyžice kokosového tuku. Pekne premiešame. Ak nemáte kokosový tuk, môžete použiť aj rastlinný olej. Na jeden keksík natrieme plnku, uhladíme ju, prikryjeme druhým keksíkom a položíme na mriežku. Keksíky takto môžeme pekne k sebe pritlačiť. Roztopenú čokoládu som si preliala do takejto vyššej misky, aby sa mi v nej koláčiky lepšie namáčali. Poleva je takáto nádherná, lesklá. Nechala som ju vychladnúť na izbovú teplotu. Išelskú tortičku pekne namočíme do čokolády, namáčame tento vrchný keksík, necháme trošku odkvapkať, preložíme na mriežku a ozdobíme vlašským orechom. Pripravili sme si spolu tieto krásne a veľmi chutné sviatočné išelské tortičky a Vianoce môžu začať. Ďalšie moje skvelé koláčiky môžete piecť každý deň až do Vianoc podľa mojich skvelých receptov. Teším sa na vás tu na mojom YouTube kanáli Medové motúzy.